Typka si so mnou ide dávať ten, no, pet, ten pet prostě. Ona mi dává veľa legendary, takže ja dám koktejla a za chvíľku začneme príbeh. Tak počkajte. Ja jej dám. Proste za chvíľku začneme príbeh. Ja dám takého toho riding peta a možno mi aj ona dá toho riding peta, ale to pochybujem. Ale to asi nemožno. Aha, ona mi ešte dala toho, tak ja jej dám tiež toho legendary a ja jej dám ešte tu common, takže ja jej dám tohto. Halo. Ona mi ešte dáva holuba, tu Shulking Cat, White Bunny a ten Black Unicorn. Ja jej dám teda ešte toho koktejla. Pardon, ešte nejakého jedného elefanta. Tak ja jej dám teda to. Dúfam, že... Dobre, asi to tradne, ako fakt. Skvelé, takže mám Shulking Cat, Unicorna, zajaca, holuba a to je všetko. Takže super, začína sa príbeh. Takže konečne som v tej škole, je piatok a zajtra už budem mať konečne voľno. A vlastne v pondelok máme mať ešte test skôr písomky, ale ako to je skoro to isté, ja sa na to vôbec neteším. Kde mám tu kámošku? Kde mám tu auči, jak sa volá? Je tu teraz znova, hovoríme moje, akože jej meno. Jej tu je... Ahoj Elka. Ahoj, jak sa máš? Ja sa mám dobre a ty? Ja tiež úplne bez problémov. Tak to som ráda, že to takto ide. Hej, nechceš ísť do tie? Ne, ja tu budem stať celý čas, nie je to jedno, čo si o mne uča budem myslieť. Hej, tak to chápem. Tak si dáme ešte trade pad? Áno, dáme, určite. Wow, ty máš aj toho Voxel Chicken. Áno, mám. Dáš mi prosím toho peta, z ktorým môžeš utekať. Ježiši, ty si mi dá fakt toho chicken. Dáva. Ďakujem ti veľmi moc. Nemáš za... Ja som fakt rada. Nemáš za čo, ja som rada, že som dostala toho riding peta. No a ja som rada. Hej, tak ja už pôjdem teda do lavice, tak potom príď. Áno, prídem. Ahoj. Ahoj. Tak. Aha, my ešte máme teda tú predstavku. No tak to je ešte fajn zatiaľ predstavka, no. Ale dúfam, že učiteľka nebude nachladená, alebo dačo také. Že nebude nachladená v nedeľu a bude chcieť vyučovať v nedeľu. Ale to asi ten jeden deň už vydrží, to by mohla. No, ako na obed by sme mohli mať ešte dobré. Oh my god, na obedy dneska budeme mať burger. No tak jeden burger si musím dať určite aj teraz, lebo ako to musím. Ten burger ochutnáme. Takže tasté z burgera, cheeseburger, alebo neviem, aký to je burger, zo školskej jedálne. Tak ňam. Jako, dala by som tak 7 z 10, je fakt dobrý a jako, ja neviem, jako, ja som raz chutnala aj ten burger o SpongeBoba a akože bol, on bol akože 10 z 10, lebo akože mňam, ako. Tu je ešte Ellie. Ahoj Ellie. Čau. Jak sa máš, jak sa má tvoj body silnadisia? Dobre, a mám sa dobre aj ja, akurát si teraz zmeníme outfit. Alebo sa skôr pozerám na vintage, že by som si mohla kúpiť dačo nové. Aha, on tak má 16 rokov a ja mám ešte len 14.
14, no. Je to chápem, takže asi sa potom uvidíme v triede. Aha, ja vlastne chodím do inej triedy. Tak sa teda uvidíme po škole, keď ešte budem mať čas. Hej, uvidíme, určite, rozhodne. No super, aspoň s týmto súhlasíš, tak čau. Čau. Ona má proste taký, že hnusný hlas, alebo hnusný. Má proste taký, že spať, taký, že akože povedala by som, že je trošku drama queen, alebo ako tak kedy sa aj zahraje na najlepšiu, ale ona sa väčšine hraje na najlepšiu, takže Ježiši, ona zvoní, tak ja si rýchlo musím ísť tú po knihu, kde mám, tu ju mám, tak po knihu mi rýchlo, tak učiteľka nachodená, nie? Bože, teraz sa tu dievčatá hádajú, dievčatá nehádajte sa a buďte ticho, prosím. Poďte si takto sadnúť ku mne, ja chcem, aby do mňa sadla asi, ja chcem, aby si do mňa sadla Erika, alebo Elka. Elza. Chcem, aby sa do mňa sadla Erika, alebo Elza, prosím. Ahoj, Elzi. Ahoj. Prosím ťa, sadneš si kolo mňa. Uvidím ešte. A neviem, či chcem ešte odísť z tej triedy. Hej, tak to chápem. Ja už odídem, tak čau. A to si akože fakt moji spolužiaci dovolujú chodiť pre striedy. OK, to je fakt divné, takže ja si pôjdem tiež z triedy. Ja som pani učiteľka, rozhlasujem, že do školy nepôjdem, pretože som nachladená som a vlastne nepôjdem teraz učiť a asi nebudem v škole týždeň, pretože mám teploty, takže tak. Wow, to je fakt super, takže učiteľka, super. Nebudeme mať týždeň školu, alebo tento týždeň, to je fakt super, ja už mám takú radosť, konečne. Čau, Elif. Čau. V našej triede nám učiteľka povedala, že ona je nachladená a že bude učiť až o týždeň. To je fakt super. Mne tu dal teda Betu, môj spolužiak Nemec mi tu chce dať cute monstra, oh my god. A čo mu tam teda ja mu dám toho Salkinket, keď sa teda hnevať nebude. No, to asi bude, takže ja neviem, ale moji najlepší spolužiaci by mi asi nedali takého vzácného proste mazlíčka. Tak to je fakt blbé. Alebo vieš čo, ja ti skúsim dať to teda to, čo som dostala od Elky, alebo od Elky, ktorý som dostala, ti skúsim ho dať. Ale ty teraz asi nebudeš chcieť mazlíčka. Čau, Elif.